No, takže koľko hodín, doktor, aby sme to ukázali? Máme niečo. 12.05, nebezpečne ohrozujem, lebo šoférujem. Jožko, naklon kameru tuto na pana. No, ideme ukázať iba jednu absurditu. Títo idioti sa tu stále domáhajú, bránia, že sa nedá vstúpiť. Pritom keby slušne išli do tej STVčky normálnym spôsobom, hej, to oni na divadlo robia, vieš, že tam STVčka je zatvorená. Teraz ukážeme, že vstup do STVčky je úplne voľný. Pred sídlom RTVčky dnes stojí Slovensko. Teraz chceme ísť do RTVčky, do našej, národnej a verejnoprávnej kultúrnej inštitúcii aj za účelom tým, že chceme komunikovať o kauzách. Článok 32 znamená, že môžeme prekonať tieto prekážky a vytiahnuť pána RTVSky za uši zo svojho hniezda a zatrepať s ním ako s Gaunerom. Vážení spoluobčania, chceme, aby sa dostavil pán RTVSky. Dobre. Pán veľkomožný. Včera dostal doporučený list, tak my čakáme odpoveď. Toto je odpoveď? Voči občanom? Ja, prosím. Takto sa komunikuje s občanmi. Ja tu ešte raz, vy tu zatvárajte pred... To oni na divadlo robia, vieš, že tam STVčka je zatvorená. Teraz ukážeme, že vstup do STVčky je úplne voľný. Treba ísť ohlásiť sa a žiadny problém tu není, nikdy. Ja som v živote nevidel, no tak to idem vyskúšať. Možno bude prekvapený, ale uvidíme rozdiel medzi slušným príchodom a príchodom idiotov. Brana ešte otvorená. Tuto stojí už psychopati, prichádzajú. Dobrý, za pánom Reznikom. Ďakujem. Takže takto sme pekne prešli. Takto sme ľahko prešli. Už sme tu. A za chvíľku uvidíš. Príde 13. hodina, padne klec a bude vybavené. Nemáte právo! Predmetom našej činnosti je 32. To je pravda. Ste to vedeli a ukázate v rozhodnutia 32. Postavili ste sa na stranu zločinu. Pán Kláni, aby ste vedeli, toto vyradené pre návštevy a vedenie STV. Neviem, ktoré sa stavuje na nás, možno, že sme aj vedenie, alebo budeme vedenie 1, 2, 3, dobre, toto je už naše miesto. Počkaj, to dacu mám radšej, aby sa potom rovno iba vyšli, vieš. Stačí pár rozum používať. Oni sa tu dobíjajú každý piatok na bráne. Aj, toto je normálne. Oni nedobíjajú, oni robia komédiu. Ideme hore také do bufetu. Takže tak. Ideme na kavičku k panu Rezíkovi. Ďalšie zábery o chvíľočku. Nepoužívajte na mňa násilie. Neprovokujte moje obrané reflexy. Toto je fadinka. Tá pozrieť podpisy, čo robí Kaliňa. Nepoučili ma o mojich právach. A idú špeciálne na moju osobu. Chlapi, pokracujte v činnosti. Čo a bude? Používajú násilie, áno. To čo je to? Čo je? Jaké púta? Posiela nás pán Rezník. Posiela nás pán Rezník, aby sme vyjednali podmienky kapitulácii občianskeho tribunálu. Pán Lavrinec, na také jakého článku tu chodíte? 32! A však ústava neexistuje. Však hovoríte, že ústava neexistuje. Čo neexistuje? Tak aký článok, keď ústava neexistuje? Čo? Však článok neexistuje.
Nerobte ústava nekde... Neusprávaj sa. To je blázni toto. To je, ja sa čutujem, že nedáte na ich zvieracie kazajky nejaké už. Ešte nie. Ešte mi dáte tie veci pre rezníkač. Mám ich zbrať, či nemám? Nech sa páči. Dobre. Dajte mu osobne. Dobre. Ja skenujem. A môžem zverejniť na internete? Ja vám to zverejním. Beriem to. Poviem, že toto tu, Ježišmaria, čo sa nedarí rezník... Dobre, dobre, ja vám to zverejním. Ďalší problém, kto má? Pán Lavrinec. Ja viem, prečo je tu je problém. Vyšiel článok v Pravde, že psychiatrické liečebne sú preplnené pred dvoma dňami, hej? Preplnené, neberú, nevie, ale tam si tam vzadu. Psychiatrické liečebne sú preplnené, ľudia sú zúfali, majú nízke platy, samovraždy pachajú. A potom nemôžu prijať takýto pacientov, jak tam stoja za vami. Tam nájdeli našinku. No, dobre. Dobre, vy ste vybavení, vidíte, vyliečený pacient. Má dole nápis, ďalší na rade. Existuje ústava podľa vás? Áno. Štát existuje? Nie. Policajti existujú? No, nie. Nie. Jedine existujú takí zločinci ako vy. Vrahovia, vy to... Vrahovia, áno, presne tak. Vrahovia. Tak. Dobre. OK, pán Lavrinec, poďte, vyliešime sa. Čo? Sloboda murárnu. Dobre, to zoplataj za pedešku. To je jedno. Nič, nám ostávam ja popriať vám všetko najlepšie. Skoré vyliečenie. Ešte budeme riešiť bludová psi, no, bludová psi, indukovaná. Máte podklady na to? Áno, mám. Kde? No, však, ja, tu sa na ďalší. Pán Lavrinec. Máte bludovú psi. Pán Lavrinec, dohodnime sa. Poďte so mnou, poďte. Poďme za psychológom. Za odboríkom. A urobíme takto konziliárne. Znalec z oblasti psychológie, psychiatrie a práva. Traja znalci, jak sa to robí konziliárnym spôsobom, sadnete, vysvetlite svoj problém, ja zaplatím posudok a uvidím, čo to vznikne. U nás v ústavu máme ústavní řád, podle něj vstáváme přes den, se flakáme večer, chodíme spát. Podle něj vstáváme přes den, se flakáme večer, chodíme spát. Hoďte na nich sieť. Dovidenia, pán Lavrinec. A rozmýšľate nad mojou ponukou vyliečenia. Vyliečenia. Indukovaná psychóza. To vy. Aby nedošlo k ústavní krizi, tomu, který zlobí nebo bordel robí, zakáže televizi. Tomu, který zlobí nebo bordel robí, zakáže televizi. Po pořádek musí